Veľké profícke kluby ešte pred zápasom puk chladia, čím túto vlastnosť posilujú. Naši hokejisti zarábajú $500,000. Aj tak by som nimi nechcel byť, aj keď zarábajú toľko prašuj. Prvý puk bol Kráľovské Lajno. Viete, ja by som tam nechcel byť vtedy, keď sa to vymyslel ten puk, smrdelo by to. Výhodu majú väčší a mohutnejší chlapi. Keď sa bijú o puk, vždy by mali zvíťaziť. Čím je ľad hrubší, tým je mäkší a pomalší. Pýtate sa, kde vznikol ľadový hokej? No predsa v Kanade.